Už plné majstrovské vody. Problém s autom s číslom 13, ktoré bolo príliš rýchle a nerešpektovalo pozíciu v porovnaní s BMW s nulkou. Takže okamžite to riaditeľstvo pretekov sleduje a dáva na známosť manažerovi týmu, aby s tým niečo urobil, aby svojho jazda cez vysielačku upozornil, že jednoducho treba rešpektovať vzdialenosti, aká je teplota trate tu na Slovakia Ringu, ak ten údaj bude zverejnený. Tak momentálne odstavil svoje auto pri prvej šikane, takže na tribúne E teraz vidíte 9-násobného svetového šampióna Sebastiana Loeba v tejto krízovej situácii, ktorý musel vyskočiť do svojho auta. Zrejme sa ešte snažil s defektom kvalifikačných prťahov nogáre, dopadli zle a skončili aj zle, teda znovu Slovakia Ringu. Číslom 24 končia. Takže nešťastné momenty na Slovakia Ringu pre nášho Štofieho Rosinu teda pokračujú. Po tom, čo tu vyhral kvalifikáciu v európskych deťoch. Ale neviem, či sa mu to podarí. Sebastian Loeb bude na boxovej uličke u svojich inžinierov, už sedí na tom veliteľskom mostíku, určite bude držať palce Andreasovi Zuberovi, Majkom Parigim. Teraz sú na 4. mieste s nakladenou číslom 10. Keď na to predníko to to dá, aby Jansson oni vrátili dobrý výsledok. V novom šampionáte je Gabriel Albuquerque, práve predtým, ktorá sú na leba 15 bojov. Potrebovať. Veľký súboj samozrejme o body aj v Pro-Am kategórii, tam Dominik Baumann s Harim Pročikom vedú len o 5 bodov pred Andreasom Simonom.